Zdravíme všetkých divákov televízie Joj Šport a vítame vás pri sledovaní tých najprestížnejších jazdeckých pretekov v tejto sezóne podujatia Danube Equestrian Festival, ktoré sa momentálne odohráva v areáli XBNX Sphere v Šamoríne v Olympijskom tréningovom centre Slovenska. A my sa nachádzame krátko pred druhým highlightom tohto víkendu, pretože nás čaká CSIO trojhviezdová Grand Prix. A my sa na ňu už veľmi tešíme a ja som veľmi rada, že môžem takto v štúdiu privítať organizátora, športového riaditeľa celého podujatia Danube Equestrian Festival, ktorým je pán Robert Pál. Tak ja ťa tu vítam. Momentálne máme naozaj už v plnom prúde posledný deň tohto exkluzívneho podujatia. Ak by sme ho mohli celé takto zhrnúť, že čo sme doposiaľ mali možnosť vidieť a určite aj to, že čo nás ešte čaká, tak ako by sme o tom vedeli porozprávať. Krásne pobedie prajem všetkým. Tak ja som nesmierne rád, že mali sme krásny šport, čo je pre organizátora najkrajšie. Boli sme blízko víťazstvu v Pohare národov, čo je, si myslím, že najväčšie pozlátko vlastne tohto podujatia, pretože poraziť krajiny ako je Švajčiarsko, Taliansko, Nemecko, Holandsko, ktoré sú tu naozaj silné, je niečo neuveriteľné. A mňa teší, že sa to podarilo hlavne tu doma. A počasie nám prialo, chvála Bohu, oproti tým dvom ročníkom prvým, ktoré sme mali, keď nás stále vytopilo. Takže ja dúfam, že aj teraz slnečko vydrží a užijeme si Grand Prix naozaj v plnom prúde. Ty, ako si už spomínal, ten Pohár národov, to bol jedným z takých vrcholov celého tohto podujatia, teda Longinie v Pohár národov, ktorý sa už po tretíkrát vrátil na Slovensko a oživuje tak takú tú tradíciu Poháru národov, ktorú sme na Slovensku mali na Slávii v predchádzajúcich 50 rokoch. Ako si ty na to spomínaš? Pretože ty si aj vtedy bol súčasťou toho organizačného výboru, ktorý s podvedením pána Andreja Glaca pripravoval tento Pohár národov. Tak aké to bolo vtedy v porovnaní s tým, ako to vyzerá ten šport teraz? Tak treba povedať v prvom rade, ten formát bol iný, bolo možné prijať krajiny, ktoré prejavili záujem a bolo to limitované len vlastne kapacitou a tam bol teda naozaj trošku priestor obmedzený. My máme obrovskú výhodu, že sa nachádzame v tomto olympijskom centre, ktoré disponuje s viacerými arenami, čiže sa môžeme hrať s tým programom a je tu naozaj možné urobiť čokoľvek, formát najlepšieho, najväčšieho podujatia, pretože je len na organizátorovi, že ako to zvládne a to dokáže vlastne zladiť. Tam to bolo vlastne limitované tým, že to bola iba jedna aréna. Čiže ja, čo si pamätám vlastne v celej histórii, mali sme jeden pohár národov, kde bolo 22 alebo 23 krajín, si myslím, čo bolo naozaj extrém. Ale bolo to v tej dobe vlastne veľká rarita, lebo v tých časoch, kým bola Slavia, bol ten formát taký, že každá krajina mohla usporiadať raz ročne CSIO. Bolo takých 27 na svete. Dnes tento náš formát ponúka 11 vlastne kôl, 10 je tých kvalifikačných až po finále. A myslím si, že Pohár národov je niečo špecifické. To ja keď to prirovnám k tenisu, k Fed Cupu, takže to je to tímová súťaž, je to úplne iný náboj, ktorý uvidíme dnes. Individuálna súťaž prináša úplne inú atmosféru ako tá piatočná. Sami ste toho boli svedkami aj tu, hlavne keď sa Slovákom darí. Takže si myslím, že to sú tie najväčšie rozdiely, ktoré by som spomenul. Aj my sme mali tú kapacitu v rámci predchádzajúcich dvoch ročníkov veľmi obmedzenú, pretože prvý ročník sa odohrával naozaj na neuveriteľnom mieste, na Tyršovom nábreží, na brehu Dunaja. Ten druhý sme sledovali na Národnom futbalovom štadióne a teraz tým, že je rok olympijský, tak sme zavítali do Olympijského tréningového centra a to už naozaj ponúka asi úplne odlišné podmienky od predchádzajúcich dvoch ročníkov. To áno. Ja som veľmi rád už teraz v zásade môžem bilancovať, keďže nás čaká už len Grand Prix. Máme za sebou 5 dní zápolenia. Bol to výborný šport, výborná atmosféra. S ktorýmkoľvek šéfom ekipy, keď sa rozprávam, sú nadšení, že sme to aj sem preložili, pretože čo sa týka presne tých podmienok, čo si spomenula, to mesto trošku sme boli obmedzení. Tie kone stáli v prenosných boxoch. Je to extrémny rozdiel stať v takomto luxuse. Len pre popularizáciu športu a vôbec preto všetko vyzdvihnúť to podujatie ako také.
sami ste svedkami toho, že dnes koľko je tu ľudí, je to o mnoho menej, ako keď to bolo na štadióne. Ten štadión síce vyzeral poloprázdny, ale bolo tam dennodenne zhruba okolo medzi 8 až 10 tisíc ľudí, čo je návštevnosť veľmi krásna na to, že teda nie sme jazdecká krajina a nie sme krajina, ktorá teda vedie rebríčky v jazdectve. Takže náš aj tie prvé dva ročníky posunú niekde úplne inde. My sme to naozaj chceli spopularizovať, vrátiť ten punc do Bratislavy. A aj keď sme dnes v Šamoríne, zachovali sme tradíciu CSIO Bratislava. Myslím si, že o rok takisto, možno v inom termíne, ale určite na tomto istom mieste sa s týmto podujatím stretneme. Toto nie je jediné prestížne podujatie, ktoré aj ty sám organizuješ tu v areáli Xbionic Sphere v Šamoríne. Ak by sme možno touto cestou mohli trošku aj nalákať tých divákov, že na čo by sa mohli prísť v najbližšej dobe pozrieť do Xbionic Sphere v Šamoríne, ak ich zaujali naše preteky a celkovo jazdecký šport, tak čo ich ešte teraz v lete také zaujímavé čaká? Čaká ich naozaj trojtýždňový maratón. Si myslím veľmi kvalitného športu, lebo keďže je v tom čase olympiáda, tak iba vlastne len tí najlepší sa predstavia pod olympijskými kruhmi a to kvantum vlastne Európy nemá príliš si moc kde vyberať a tým, že my máme vlastne presne v tej dobe trojtýždňový cyklus a tí ľudia po tých 7-8 rokoch, ktoré tu už organizujeme tieto tradičné vlastne letné preteky, si myslím, že aj s tými ohlasmi, čo už dnes si bukujú vlastne ľudia, si predpripravujú, že či je možné prísť viacerými koňmi aj so študentami a proste už mám vyskladanú vlastne ten peloton, ktorý by sa tu predstavil. Ja si myslím, že tu budeme skoro hostiť 50 krajín sveta, čo je naozaj pekné a mňa aj s týmto vlastne veľmi uspokojuje aj to, že aj o Pohár národov bol veľký záujem. My dneska tu máme 13 tímov, ktoré sa tu smú predstaviť, ale mali sme záujem skoro, keby sme vedeli prijať 17-18, tak bol záujem veľký, pretože odmietli sme Írsko, ktoré v zásade je dnes číslo 1 momentálne, ktorý vedie rebríčky, vyhráva jak na bežiacom páse Pohár národov. Odmietli sme Angličanov, Fínov, Kolumbia, Brazília, čo sú zaujímavé týmy. Brazílčania sú medailisti vlastne z olympijských hier, takže záujem veľký, čo nás teší. A si myslím, že to leto, ako si sa pýtala, bude s pestrením, neviem, jak to prilákať, ale keď nám počasie nebude až tak prijať na kúpanie, tak si myslím, že dá sa tu veľmi príjemne stráviť víkend. Či už nielen pozeraní sa na samotný šport, ale prechádzkou po tomto krásnom areáli. Treba to povedať, že je tu viacej disciplín olympijských, ktoré sa tu dá robiť a dá sa tu krásne spríjemniť čas, čo sa týka mladých rodín. Ty už si to spomenul, ale v rámci tohto podujatia sa nepredstavilo len teda 13 krajín v pohári, ale celkovo ich sem zavítalo až 25, spolu až 400 koní alebo 385. No, takže to je naozaj hojná účasť. Kto taký najviac možno špecifický alebo špeciálny zavítal počas tohto týždňa do Šamorína? Tak určite sú to víťazi Poháru národov, ktorí vlastne zvíťazili v piatok. Traja z nich vlastne budú účastníci olympijských hier. Oni zvolili to... Pardon? Za Mexiko. Za Mexiko. A zvolili túto prípravu vlastne práve v tomto období, pretože je to tá tímová súťaž, tak ako som povedal, tá atmosféra je úplne iná, ako keď pretekáš individuálne. A to si myslím, že oni sú naozaj aj pozične vo fej rebríčku. Ja si myslím, Pizani je číslo 50, alebo proste určite niekde v prvej stovke a disponujú naozaj s výbornými koňmi. Aj to bolo vidieť vlastne v rozoskakovaní, kde rozhodoval vlastne stotinky. Škoda, že v nás nie je sprostrech, ale bolo to super. My sa nachádzame naozaj len krátku chvíľu pred začiatkom trojhviezdovej Grand Prix. V čom je táto Grand Prix špecifická? Čo to možno pre bežného diváka znamená, že má 3 hviezdy a ako očakávame, že bude tá Grand Prix vyzerať? Tak táto Grand Prix, musím povedať, že je jedinú smolu tým, že teraz olympijský rok nie je kvalifikáciou smerom nikam. Ani na majstrovstvá sveta, ani na majstrovstvá Európy, nakoľko už kvalifikácie vlastne máme uzavreté a už dnes sa nedá kvalifikovať nikde. Takže je prínosom tým, že je to vlastne trojhviezdová Grand Prix, ktorá sa započítava do Longines Ranking. Je to 54 tisícová Grand Prix, aby mala stupnicu D.
a myslím si, že pre našich jazdcov je to výborná príprava na nasledujúci svetový pohár, ktorý je v susednej Českej republike v Olomouci za 2 týždne, plus potom ich čaká pohár národov, kde sa predstavia v Prahe, takže si myslím, že je toto výborné podujatie presne na to. Grand Prix sa zúčastní v základnom kole 56 jazdeckých dvojíc. Rovnako sa diváci môžu tešiť aj na všetkých jazdcov nášho slovenského tímu, ktorý, ako sme už spomínali, bol druhý v Longinie v pohári národov. Okrem toho nastúpi aj Peter Kopecký, čiže aj Slovensko tam bude mať nejakých svojich adeptov na víťazstvo. A aké si myslíš, že sú naozaj tie šance slovenských jazdcov v porovnaní s tými ostatnými, pretože oni naozaj sa popasujú aj povedzme, nielen s tými najlepšími jazdcami sveta, ale zároveň aj s olympionikmi z Českej republiky. Nastúpi Anička Kellnerová, Aleš Opatrný. To sú naozaj silní a schopní jazdci. Tak ako si myslíš, že bude prebiehať to Grand Prix? Aké šance má Slovensko? Áno, tak ja som vyzdvihol Mexiko, pretože boli víťazmi vlastne pohára národov, ale je tu naozaj v každom tých tímov, či to je už Holandsko, Švajčiarsko alebo Česká republika, už si spomenul, nemusíme ísť ďaleko len k susedom, sú tam dvaja olympionici, je tu Sára Vingrálková, mladá jaskyňa, ktorá naozaj disponuje s výbornými koňmi, bola účastníčkou tento rok v finále svetového pohára v Riade, naozaj vo výbornej forme, vyhrala tu v zime aj u nás dvojviezdovú Grand Prix, čiže si myslím, že ona formu má takisto výbornú. No z toho pelotonu je minimálne 30 jazdcov, ktorý by som si dovolil tipovať na víťazstvo. Je to vždy aj presne o tej minúte, komu ktoré šťastie bude presne prijať. A tak, ako som povedal na tlačovej konferencii k tomuto podujatiu, že chcel by som vidieť slovenský tým na stupni víťazov. Jasné, že na podiovej priečke by som chcel vidieť nejakého Slováka, ale všetko je možné, si myslím. Vo športe určite. A myslím si, že náš tím sa dlhodobo naozaj formuje. Tento tím vznikol minulý rok vlastne v Mannheime a naozaj postupne tak napredujú, že majú stále lepší a lepší výsledok. Boli sme svedkami minulý rok na štadióne vlastne, ako mali skvelé umiestnenie. Plus tu nás naozaj delil fús od toho, aby sme boli vlastne víťazmi. A v Mannheime nám naozaj málo chýbalo, aby sme mali podiové umiestnenia a tiež boli na popredných priečkach. Takže si myslím, že tá forma je taká, že kdokoľvek z nich môže byť naozaj v rozoskakovaní a pobiť sa o víťazstvo. Ako si už spomenul, to Grand Prix bude súťažou s rozoskakovaním, takže 56 jazdcov nastúpi do toho základného kola, ale len tí, ktorí dokončia bezchybne, nastúpia následne do rozoskakovania. Aký počet ty tipuješ z tých 56, že to bude? Tak ja už som bol na prehliadke tejto súťaže ráno. Ja si myslím, že je to naozaj postavené tak, jak sa patrí. Je to presne trojviezdové podujatie, nestojí to nič ľahšie ani silnejšie. A typujem takých 8, aj keď si myslím, že po dvojkolovom pohári národov v piatok niektoré kone si sa oddychli, ale ten program, treba povedať, sme v strede sezóny, je veľmi nabitý. Si myslím, že tie kone majú naozaj už dosť v nohách, čiže bude naozaj záležať na tom, že kto má ešte jak silného konia, akú mal zimnú prípravu, aj kondične, jak sú na tom, takže si myslím, že to bude na tom najviac záležať. My samozrejme budeme držať prsty tým našim slovenským jazdcom. Ja veľmi pekne ďakujem za rozhovor a vám, dámy a páni, pri televíznych obrazovkách televízie Joj Šport želám to najpríjemnejšie sledovanie záverečného highlightu pretekov Danube Equestrian Festival, sledovanie trojhviezdovej Grand Prix.